Tak, ahojte. Dneska si povieme niečo bližšie o EFI. Ako môžete vidieť, ja tu jedno mám, konkrétne Holy Sniper. Takže tak, ako sme si hovorili, spodok to má ako karburátor, ťahlo to má ako karburátor na prevodovku na plynové lánko. Má to napojenie pod tlakou na veľký podtlak pre brzdový posilovač, malé podtlaky pre rozdeľovač. Takže toto je teleso s klapkami a strekovače. Takto sú konektory, ktoré si nemôžete pomýliť, lebo sú unikátne. Napríklad tento pasuje do tepelného čidla. Takto. Tento tu napríklad pasuje len do lambda sondy, ktorá je vlastne súčasťou kompletu. A toto je hlavný systémový konektor, na ktorý sa pripája hlavná kabeláž. Už to urobili do toho jedného združeného. Akurát som vám hovoril, že trošku problém, že nevyriešili ten prechod cez firewall. A všetko ostatné podľa schémy: červený, modrý, červený, čierny na baterku, žltý na zapaľovanie, rúžový na výstup z rozdeľovača. Tak, čo sa týka lambda sondy, tak sme si písali, že ja ju radšej navarujem, ale oni k tomu dávajú takéto železo s páskami, takže môžete to na výfuk len pripevniť a prevrtať. Hovorím, nemám s tým skúsenosť. Tak, a toto sú veci navyše. Vlastne je k tomu dostať aj takýto Hyperspark rozdeľovač a zapaľovací box. A zase všetko sa len zapojí s konektormi, nemusíte nič riešiť. Toto je ovládací displej, zase to má separátny konektor, takže zase nemôžete sa pomýliť. Tak a ešte vám ukážem, ako to vyzerá nainštalované v aute.